Dobrý deň, vážení diváci. Vítejte pri pozeraní relácie S vami a pre vás. V tej sa dnes venujeme niekoľkým témam. Predstavíme pazovské ženy, ktoré oslávili 94. výročie jestvovania a pôsobenia vlastne na týchto priestoroch. Predstavíme aj knižnú prvočinu Márie Záborskej, no budeme hovoriť aj o iných aktualitách, tak z nášho, ako aj z iných prostredí. Jeseň je, keď sú v plnom prúde poľnohospodárske práce, tak súbežne s ukončením zberu tohtoročnej úrody kukurice niektorí poľnohospodári sa dali aj do vyberania cukrovej repy. I keď je situácia na poliach uspokojujúca, výrobcovia sa predsa obávajú zlej skúsenosti počas vlanejšieho zberu úrody sladkého koreňa. Neprenepovateľnostné podmienky v júli a auguste negatívne vplývali na úrodu cukrovej repy. V závislosti od úrovne uplatnenia agrotechnických opatrení a množstva zrážok, výnosy sú rôzne. V Petinskom cukrovare kampaň vyberania a spracovania sladkého koreňa začali 27. septembra a podľa ich slov tohtoročné výnosy, kvalita a cukornatosť sú uspokojujúce. Cukrovú repu vykupujú po cene 31 eur za tonu, ale sú predpoklady, že cena stúpne. Ove godine smo mi krenuli sa nešto nižom cenom šećerne repe u startu, to je bilo 28,5 evra, podigli smo je bili pre jedno 4 meseca na 30 evra, evo sad smo opet korigovali cenu na 31 evro, trenutno ide isplata proizvođačima koji su isporučili šećernu repu po 31 evro, u zavisnosti da li se radi o kooperacijama koje imaju dodatno maržu na organizaciju proizvodnje. I ono što mogu da kažem, mi kao vodeća kompanija u proizvodnji šećera i organizaciji proizvodnje šećerne repe, trudit ćemo se da ova godina se završi za proizvođače još povoljnije. V týchto dňoch, aj keď sporadicky, ale predsa, s vyberaním cukrovej repy začali aj staropazovskí poľnohospodári. Vzhľadom na to, aký bol výrobný rok, úroda je relatívne uspokojujúca. Keď ide však o cukornatosť, znovu si myslia, že ich aj tohto roku cukrovári klamú. Toho roku sa zase zjavil problém s digestiou, ktorá na meraní kontrolnom júle, auguste mesiaci mala 16-17%, teraz sa stáva, že má 12-13%, čo oni vravia, že od týchto dažďov, ktoré počali padať v septembri a teraz počiatkom októbra, že za to tá digestia kliesla telko. Ale prínos by mal byť, čo stýče kilov, ale digestia, keď to zhodí, tak ak vyjdeme na 4 vagóny pojutre, to bude dobre. Cena, to je už druhá otázka. 4 vagóny nie je isto po 30-32 eurocenty, alebo čo sme sa my nadali, že by mala byť repa bar 40 eurocentov, čo je toho roku nedostihnutvo. 32-33 eurocenty tu sa vrčí, ako tú cenu dávajú. Takže na tú cenu aj ten prínos nie sme baš zadovoľní. Nikde tá cena nebola niečo mnoho zlá, cukrovú repu, ale vždy bolo to, že cukrárne, ak vidia, že cena spadla na svetovom trhu cukra, oni, aby potom sa ukalkulovali do tých všetkých kombináciou s cenami, oni potom jednostavne viac nám strhávajú na tej digestii, aj na tej nečistoči, že repa nie cista, navieky oni majú dôvody a navieky nájdu, koľko oni chcú. A tu si oni môžu mnoho, mnoho zjať z tej repy, ktorú sme my dostali. Znamená, takže ten výnos, ktorý máme, otázka, či on do konca bude taký, pretože oni, kým si to všetko strhnú, to ostane potom veľmi málo jus repa za výplat. Za teraz, aspoň na oko, ako to vyzerá, mohli by sme byť spokojní, ale normálne poučení vlanejšou skúsenosťou, teda tak poviem aj toho ročnou, znamená, keď sme v júni mesiaci dostali peniaze za repu, obávam sa, že znovu budú problémy, aj keď sú plochy pod cukrovou repou už veľa zmenšené, asi o 30% vzhľadom na vlani. Teda hovorím konkrétne o Srieme, kde v lani bolo okolo 12 000 hektárov zasiaté, tak toho roku máme asi 8,5. Náš ďalší spolubesedník už skončil vyberanie sladkého koreňa. Spokojný je s výsledkom tohto ročnej kampane a najviac sa predsa teší zárobku, ktorý je tohto roku podstatne väčší vzhľadom na kukuricu a soju. Čo sa týče isplate repe, imam obećanje da će biti
sva isporučena količina isplaćena do kraja ove nedelje ili početkom sljedeće, tako da i to jedan od razloga da je sejem i do godine. I kada uzmem kalkulaciju na sve ostalo, mislim da je rep, opet kažem, ne da mislim, nego je sigurno repa najisplativija kultura i dalje na našim poljima. Tohto roku cukrová repa v našej krajine bola zasiata na rozlohe 40 tisíc hektárov, čo je v značnej miere menej ako v lani. Akým percentom bude na rok táto plodina zastúpená na vojvodinských poliach, zostáva úplnou neznámou. Pripomeňme to, že v niektorých cukrovároch už začali uzavierať aj zmluvy o výrobe na rok 2016. Poľnohospodárom, ktorí sa rozhodnú pre produkciu sladkého koreňa, prisľúbili výkupnú cenu 32 eur za tonu. Otázka, ktorá sa nastoluje, je, v akej miere tá cena bude vplývať na množstvo plôch, ktoré poľnohospodári na rok obsejú touto plodinou. V nedeľu si v Starej Pazove pazovské ženy vlastne pripomenuli 94. výročie založenia Spolku československých žien, a to peknou výstavou pod názvom Krása z konopných nití. Na oslave im boli aj ženy z pivnice Barskej Palanky, Barského Petrovca a Hložian. A veru, že to v Slovenskom dome v Starej Pazove v nedeľu naozaj bolo pekne. Výstavou pod názvom Krása z konopných nití Staropazovské združenie žien, ktoré pôsobí pri spolku Janka Čmelíka, oslávilo 94. výročie založenia. Spolok československých žien bol založený 9. októbra v roku 1921 a prvou predsedníčkou sa stala vtedy Ľudmila Hurbanová. Touto výstavou si tiež spomíname na prvú výstavu, ktorá bola práve v tom roku, keď naše Pazovčanky vystavovali práce z konopy. Všade okolo nás vtedy ešte boli močiare a lúky, takže mali kde naše mamky a babky močiť konope a bieliť plátno. Vieme, že základnou vlastnosťou konopy je priadnosť a z konopných nití sa vyrábali najrozličnejšie druhy tkanín, ale prísť po plátno bol veľmi veľké a dlhé obdobie, ktoré vyžadovalo ťažkú a únavnú prácu. Po všetky tieto roky ženy zostali rovnaké, usilovné, pracovité, vždy ochotné pomôcť, zachovávať pred zabudnutím ľudovú tradíciu, ale zároveň aj vštepovať svojim deťom národnostné povedomie, takže je ich úloha v spoločnosti veľmi dôležitá. Vyzdvihla otvárajúc výstavu Viera Miškovicová, predsedníčka Asociácie slovenských spolkov žien. Ja by som tiež gratulovala k jubileu Spolku pazovských žien, že zotrvávajú na ceste zachovania kultúry a tradície svojho prostredia, teda svojej osady a vôbec tejto oblasti. A taktiež aj im popriala, aby predložili s tými aktivitami, aby predložili s prácou tak aktívne, ako to robia teraz, tak aktívne, aby to prenášali na svoje deti, čo je dnes, v dnešnej dobe naozaj veľmi ťažko, ale vzor majú a všetko je teda na ženách, na matkách a samozrejme netreba zabudnúť aj na spoločnosti, ako sa ona ujme všetkého toho, čo sa od nej žiada, teda aj výchovy našich detí, teda detí zo všetkých prostredí. Hosti uvítali Anna Horvátová, predsedníčka Združenia pazovských žien, a Anna Lepšanovičová, predsedníčka Pazovského spolku, im zagratulovala k jubileu. Aj keď sa toto zaznamenávanie 94. roku, ako sa zorganizovali naše staropazovské ženy, spolok slovenských žien, organizuje aj v rámci 245 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazove. Samým tým môžeme vidieť, že Slováci, keď prišli do tohto prostredia, nečakali dlho, aby sa zorganizovali. Znamená, môžem povedať, že tu hneď bolo prvé divadlo, prvé tance, zorganizovali sa ženy a že všetko to, čo sa stávalo v tomto spolku, najviac záležalo od žien, ktoré si zorganizovali tu mladých ľudí, deti, ktoré od malička učili, ako sa majú správať a ako si majú ctiť to svoje Slovensko. Aj tak sa naše deti odchovávanie, myslím, že sme preto aj všetko toto održali za 245 rokov.
Všetky pozdravila aj národná poslankyňa Libuška Lakatošová, zaželajúc im, aby vo svojej práci vytrvávali aj naďalej. Preto im ďakujeme, že nás pripomínajú na našich predkov, na našu kultúru a tradíciu, ktorú nesmieme zabudnúť. Ženám sa prihovorila aj Viera Šipická, čestná členka združenia. Pazovské ženy nedajú sa tak ľahko zmýliť. Oni sa vynachádzajú aj v ťažkých časoch, aj v dobrých časoch, aj vždy sú také isté, spoliehavé, na nich sa každý môže spoliahnuť, lebo každému pomohli. Kdekoľvek bolo potrebné, kdekoľvek bola nejaká aktivita, tam boli aj naše ženy. Takže málo kedy sme mi aj povedali, ja neviem, spolok žien, alebo aféže, alebo neviem čo, ale vždy sme ich volali naše ženy. Tak preto nech naše ženy ostanú vždy také, aké boli, vynaliezavé, usilovné, spoľahlivé a bude nám všetkým dobrý. Otvárací program piesňov o konopách spestrila spevácka skupina žien a básne čítali Anna Slamojová a Jelena Ardalová. Tkám, tkám, tkala som, pretkávala som červeným, zeleným, žltým harasom. Časy dávne, boli to časy dávne. Rodáci, starší sa pamätajú, keď biele plátno konopné mamičky naše ešte tkali, kým ich deti sladkým snom spali, hlboko spali. Obdobie to zimné bolo, večery dlhé, tmavé, ulice a domy v bielom kabáte, vietor si svoje melódie hudie, sťa mamičkin kolovrat, čo nekonečné nitky pradie. Detská to romantika dávna, keď každodennou húževnatou prácou mamička nás učila, ako sa šťastie plodí, keď plátno biele pribúdalo a mamičke spať nedalo. Chvíle to radosti boli, keď pracovité ruky mamičkine každodenné bielizne robí, nekonečne robí. Nič to preto, že som teraz ešte malá panenka. Počkajte len, aká zo mňa bude triečná Slovenka. Čítať, písať, pomodliť sa, to už všetko teraz znám. A keď som pri dobrej vôli, veselo si zaspievam. Hrášok sadiť, bôbol kopať, petrušky siať, i to znám. Na klinčeky a fialky osobitnú hriadku mám. Na jeseň už slúbenú mám praslicu a vrečienko. Naučia ma priasť mamička pekne hladko na tenko. Potom ma už budú učiť šiť, variť a šaty prať. Chlebíku piecť, aj koláčik a bielené plátence tkať. Všetko. Všetko sa naučím, čo má vedieť panenka, lebo zo mňa musí vyrásť hrdá, driečná Slovenka. Oslavu pazovských žien zveličili aj združenia spivnice Hložian, Bárskeho Petrovca a Bárskej Palanky. Výstava zapôsobila na všetkých. Táto výstava je pre mňa veľa čo iné, lebo v Palanky neboli ženy, ktoré tkali. Tak, mňa naveky v Pazovi výstavy aj všetko, čo oni robia, sa mi páči, lebo sú oni celkom inakšie, inak sa držia, inak robia ako my v druhých spolkoch. Vyvolala mi spomienky, lebo plátno som tiež bielila aj ja ako dieťa, lebo však všade sa tkalo, to sa obliekalo, to sa šilo. Konopa bola hlavným prostriedkom pre odev, pre výbavu dievčat a potrebu domácnosti. Takže ako dieťa viem, že mi bolo za úlohu, prišla som zo školy, keď som prišla, rozprestrené plátna boli po ďateline v
pokosene, a ja som to mala vypolievať 3-4 krát. Cez deň môžete si vedieť, že z jedného kraja dvora a neboli studne, boli kopané, trebalo vyťahnuť vodu do kante s riečičkou a tak som išla, to som musela polievať. Viem, že veľa raz mi bolo veľmi krivo, niektoré dievčatá, ktoré to nemali, sa mohli hrať, ale ja dok som metrami to popolievala, lebo veľmi veľa sa tkalo a boli sme dievčat, 4 dievčence v rodine, tak trebalo to napolievať, aby sa výbava nachystala pre budúcu, ktorá sa bude vydávať. Konope, konope, zelenie, okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmelina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Október je okrem iného aj mesiac kníh a vlastne v Starej Pazove svetlo dňa uzrela aj knižná prvočina Márie Záborskej Na svoje sa nezabúda. Napriek tomu, že Mária začala písať v neskorých rokoch, táto kniha je ozaj pozoruhodná a v pokračovaní vysielania zostrih z promocie. Mária Záborská sa písaním začala zaoberať v neskorých rokoch a vo svojich básniach, modlitbách a poviedkach píše o svojich predkoch, ktorí pochádzajú zo Slovenska, prejavuje tiež city ako žena a matka. Píšem o slovenskej a to veľmi rada. Mnohí sa ma spýtujú, že prečo páviec ako tuto u nás. Kým som bola mladá som sa vydala, ale robota, práca, myslím práca, dieťa, jedno, druhé, manžel vo vojsku. A potom tak sme odišli v 69. roku. Ale my sme vedeli za rodinu, ale sme sa, moja mama isto išla s nami, nepoznala si tetu, nepoznala ani tých bratrancov, ani sesternice, tak to už naozaj takých, mama mala 50 aj viac. A sa spoznávali, to bolo naozaj také pekné. A potom bolo nám pekne, veľmi nás krásne privítali.
aj keď sme vodili nás, bola som aj nás odviedli, aj na Štrbské pleso, aj Demanovskú jaskyňu som videla. Potom raz sme išli na výťahu na Nízke Tatry a ten mujko môj vraví, toto je, Marka moja, toto sú kosodrevina. A ja som nič neodpovedala, len som si pomyslela, no veď u nás spievajú, spievalo mi vtáča na kosodrevine, znamená to je tu kosodrevina. Spievalo mi vtáča na kosodrevine, čo komu súdenú, toho neminie, tak viem ten kúsok z tej vody. Tak Slovensko vám dáva nejakú inšpiráciu, aby ste písali také vlastenecké poviedky. Áno. Spomínajúci na tie časy, ako bolo voľakedy, ale vy vo svojich poviedkach píšete aj o tom, čo sa teraz deje vlastne, ale aj v Starej Pazove. Áno. Aj cirkvi, aj spolku túto v Slovenskom dome. Tam, kde prach s blatom sa striedajú, na poliach medzi kríkmi maky kvitnú. Predkovia naši prvú brázdu vyorali na úrodu, nový život pôdu pripravili. Na pána v ťažkých chvíľach nezabúdali. Spomedzi všetkého batvošteky rozviazali, Bibliu, tranosciu z do rúk brali. Za novú zem, domovinu sa modlili, nebesa boli oltárom, slnko sviecov nehasnúcov. Svoje rodné mesto má veľmi rada a tak píše aj v staropazovskom nárečí. Prvé som to o slovenskej, za to som aj na svoje sa nezabúda. Ja som pomenovala prózu. A potom môj syn Janko, keď dával do knižky, on ju tak aj pomenoval. Ináč mám aj Kertišoranská družina. Môj dedo, ako chodili s týma starší ľudia, potom oprobovali po zabíjačkách to a zapíjali a potom no už tak obyčaj, ako sa kamaráčili a dokonca troška ako si vypili a potom vyšli na stov a hľadali šalter. Zapínač. Sú to tie také komické príbehy. Áno, tak ma majú radi tej pivnici, že ich aj ja rozosmejem. Mária Perom zachováva pred zabudnutím ľudové zvyky a obyčaje, ale aj príhody z každodenného života, takže je svojrázným ľudovým rozprávačom. Píšem o mojej Pázove, píšem O rodine, o poli, o ako môj manžel, aj to, tá pieseň Morie Janík. Vyšlo z toho, keď to on chodil do poľa, aj tá zem nám bola ďaleko. A celý deň, a ja vravím, no ty celý deň sám v tom poli. A on mi povedal, nebol som sám. Škovránok mi spieval a vrani okolo mňa lietali. A potom vraví, a vieš to, čo starí ľudia hovorili? Keď naorieš 9-10 brázdov, potom zastaň a obzri sa, na ktorú brázdu vrana prvá zleti, to rodina, to pokolenia tvoje bude patiť, ak budeš ty zle robiť. Už teraz, či prvo, druho, tretia, alebo do 9. Zavčas rána na svitaní okrúcali kolovraty naše staré mamy. Priadli, motali, naberali, tkali, svoje céry na vydaj chystali. Pokiaľ vonku mráz štípal na líca, peci sa piekli krumple slaninka. Už sa v tej maštali práca skončila, stará mama raňajky schystala. Knihu Na svoje sa nezabúda vydal miestny odbor Matice slovenskej Stará Pazova. Marka Záborská, ktorá túto knižočku napísala, totiž to básne, a mnohé rozprávky, účinkovala na mnohých súťaženiach, tiež jej piesne sú znotované, a mnohé piesne tie znotované sú aj odspievané. Ako prvá jedna z nich bola odspievaná v Kúpine na závodenie, keď boli lyrické skladby. Ten nadpis Na svojich sa nezabúda, myslím si, že je taký trefný a taký naozaj úprimný, že naozaj to, čo sa nás týka bytostne a tí naši najbližší, jednoducho nemôžu z nášho srdca výjsť von. A to položiť na papier a opísať všelijaké vzťahy ku ním a zážitky z minulosti. Verím, že v každej rodine máme všelijaké zaujímavé zážitky, ktoré je hodné položiť na papier. Tak vás povzbudzujem,
predovšetkým milé sestry, ženy, ale aj všetci ostatní, aby ste písali. Chcem apelovať takto na vás, aby ste milovali knihu, uľahčí vám život. Ale dobrú knihu. A považujem túto knižku za dobrú knihu s peknou literárno-umelecko-estetickou hodnotou, ktorá určite brnkne na mnohé srdcia, mnohých duš, teda na struny, a bude zošľachetňovať, obroďovať duch každého človeka, ktorý si čitateľa, teda ktorý si túto knižku prečíta. Prítomní na promócii v klube VHV mohli si knihu Na svoje sa nezabúda aj kúpiť s autorkyným podpisom. Členky Združenia pazovských žien promóciu spestrili čítajúc básne a Zdenko Jašo zaspieval jednu zo štyroch, ktoré sú aj zhudobnené. Gorie, Jani, gorie, to Pazovsko pole, škovranok mu spieva, krásne vyspevuje, škovranok mu spieva, krásne vyspevuje, koničky ťahajú, Janik vykračuje po tej čiernej zemi, branka poskakuje po tej čiernej zemi, branka poskakuje. Poskakuje vranka, obraz je deviatej, pomôže mi Bože môj, nech poskočí ďalej. Pomôže mi Bože môj, nech poskočí ďalej, by moja rodina nič zle nezažila, prekliala ma Bože môj, Anička premila, prekliala ma Bože môj, Anička premila. Delegácia Filozofickej fakulty Mateja Bela z Banskej Bystrice z katedry histórie pobudla na výskume Ústrednom archíve Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. O tejto návšteve v pokračovaní nášho vysielania. Ústredný archív Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku so sídlom Starej Pazove spĺňa svoj účel. Poslednú dobu sa často tam zastavia nejakí historici či archivári. V týždni za nami v archíve pobudla trojčlenná delegácia z Filozofickej fakulty Mateja Belu z Banskej Bystrice z katedry histórie. Cieľom našej návštevy v Starej Pazove, a nielen teda v Starej Pazove, ale aj v Novom Sade neskôr, je archívny výskum. V prvom rade v Starej Pazove, ako ste už spomenuli, v archíve Evanjelickej cirkvi, ktorý vlastne my uskutočňujeme v rámci našich projektov, vedeckých projektov. No a po výskume sa presúvame do Nového Sadu, kde sa zúčastníme aktívne vedeckej konferencie. Na čo konkrétne sa zameriavate vy? Konkrétne cieľom môjho výskumu je hospodársky život, hospodárska situácia v oblasti Vojvodiny, či už v tej poľnohospodárskej, priemyselnej alebo finančnej oblasti, pretože ako dobre vieme, boli to aj mnohé finančné inštitúcie, ktoré sa založili Slováci a ktoré teda podporovali hlavne aj ten hospodársky život miestnej slovenskej komunity. Možno to aj porovnávate s hospodárskym životom na Slovensku? Áno, samozrejme.
Môj teda vedecký výskum je zameraný nielen teda na dolnú zem, ale predovšetkým aj na oblasť Slovenska, Československa v tej prvej polovici 20. storočia. No a snažím sa teda porovnať tú hospodársku situáciu doma teda na Slovensku, ale aj Slovákom na dolnej zemi v tomto časovom teda období a teda pokúšam sa hľadať aj nejaké kontakty, či teda sám medzi tou starou vlastou a novou vlastou, keď to tak nazveme, tieto kontakty udržiavali aj v tej neskoršej dobe. A zistili ste? Samozrejme, že to hospodárstvo je špecifické v tom, že sú tu tie finančné toky, prepojenia, kontakty, robia sa rôzne teda, môžeme povedať, že obchodné vzťahy, ktoré v podstate pretrvávali aj medzi tou, tým Slovenskom, aj medzi tou dolnou zemou. Keď ide o tento váš projekt, máte na pláne možno aj ďalej zaoberať sa týmto? Áno, v podstate v rámci teda projektu, ktorý robíme aj s kolegami, by mala neskôr teda vyjsť aj monografia, ktorá sa bude zaoberať aj takým komplexnejším spracovaním toho života na dolnej zemi. Z môjho hľadiska teda pre všetkým tá hospodárska situácia, ale kolegovia tí sa zase zameriavajú na inú problematiku, aby to teda dostalo taký ten komplexný, tak vznikol taký ten komplexný celok, keď to tak povieme. Boli ste aj skorej v Starej Pazove, kým archív ešte neexistoval? No, naše prvé stretnutie, keď tak povieme, so Starou Pazovou, bolo prednedávnom, na prelome júna-júla tohto roku, kde sme urobili také prvé kontaktné stretnutie. V Starej Pazove pozreli sme si archív, možnosti tohto archívu, začali sme náš výskum a tam sme si teda povedali, že vo výskume budeme pokračovať. Takže teda vrátili sme sa cca o tie, ak dobre počítam, 2-3 mesiace späť, keďže Stará Pazová, okolie Starej Pazovy, či už Petrovec alebo aj Nový Sad, sa nám v podstate, alebo našli sme tu veľa kontaktov, ktoré chceme ďalej rozvíjať. Archív Slovenskej evanjelickej cirkvi majú na starosti, môžeme povedať, nie profesionáli. Čo si myslíte práve o tom, či by takéto niečo mali mať na starosti ľudia, ktorí sú teda historici alebo niečo podobné? Tu by som, no je to taká záľudná otázka, by som povedal, ale tu možno by bolo dobre také prepojenie tých miestnych zanietencov, bez ktorých v podstate mnohé tie materiály archívne by už neexistovali, ale im môžeme vďačiť za to, že sú tu zhromaždené. No a myslím, že ideálne bolo to prepojenie aj s tými odborníkmi z tejto archívnej oblasti. Myslím, že to je tá asi najsprávnejšia cesta, ktorou by sa to mohlo teda uberať. A zase musím povedať, že naozaj veľmi dobré, že sa tu v Starej Pazove začnú zhromažďovať tie materiály, nie len teda zo Starej Pazovy, ale aj z tých okolitých slovenských obcí a miest. No a na záver, aké sú vaše dojmy z tohto pobytu aj v júni a aj teraz? No, takže ja sa musím vyjadriť ako úplne pozitívne. Nám sa tu veľmi páči aj hlavne teda ten prístup, ľudský prístup miestnych, ktorí tu stretávame, s ktorými komunikujeme, či už v tej štandardnej ľudskej rovine alebo v tej vedeckej oblasti. Takže naozaj my sa tu opäť dúfam, že vrátime v dohľadnom čase, takže budeme tu chodiť ako veľmi radi. Dúfam, že čo najčastejšie. Pane môj,
Docent Miroslav Kmeď je zameraný na dolnozemských Slovákov z iného vzorného uhla. Téma sa stala pre mňa zaujímavou v roku 1989, keď som nastúpil ako hostujúci učiteľ na slovenské gymnázium v Bekešskej Čabe v Maďarsku. A tam som sa vlastne poprvýkrát stretol a mal možnosť bádať v tamojších archívoch, spracúvať staré tlače, ktoré vydávali tamojší miestni historici v 19. storočí. A tá téma ma jednoducho nadchla. Čiže aj po návrate na Slovensko, aj potom, keď som nastúpil na univerzitu Mateja Bela Banskej Bystrici, tak som sa začal venovať práve tejto tematike. Lebo sa mi zdá, že najmä po smrti historika Jana Siráckého táto téma bola v slovenskej historiografii pomerne okrajovou. A myslím si, že má ohromný potenciál. Odborný je tu strašne veľa tém, ktoré je možné spracovať. A ja vždy tvrdím aj mojim študentom, že jednoducho je to veľmi dôležitá súčasť nášho národa, pretože v 18. storočí prakticky každý piaty Slovák sa zúčastnil kolonizácie Dolnej zeme. Čo to najviac na vás zapôsobilo, keď ide o život tunajších Slovákov? Už sme sa teda dozvedeli, ako ste vlastne začali pracovať a čo je to, za čím by ste možno prišli aj na budúce sem? Pre mňa to bolo hneď iné, pretože ja som z hornatého kraja a proste tie nížiny. Najskôr som si myslel, keď som nastúpil aj v Bekešskej Čabe, alebo vôbec, keď to povieme na týchto rovinách, že je to niečo nudné, alebo nejako proste ten kraj, že ma neoslovil, ale práve, že ma oslovil. Nesmierne aj citové to proste dolná zem je akoby mojou druhou vlasťou. Keď ide o váš výskum, tak máte za sebou už aj prvú knihu. Už niekoľko kníh. Ale o dolnozemských Slovákoch, áno, aj o dolnozemských Slovákoch som už publikoval niekoľko kníh. Prvú roku 1991, ako vravím, to som najskôr začal vydávať tlače tých starších historikov z 19. storočia, ako Ludovít Hahn v Bekešskej Čabe alebo Michal Žilinský zo Sarvaša. No a postupne som ten záber začal teda z Maďarska do Rumunska, na Dlaku a aj teda do Vojvodiny. A vydal som aj syntézu Krátke dejiny dolnozemských Slovákov 1, ktoré sa zaoberajú históriou Slovákov na Dolnej zemi od 18. storočia až do roku 1945. A plánujem pokračovať. Čo sú tie plány, keďže hovoríte, že máte v pláne pokračovať? Na čo sa zameriate ešte? Jednak sú to také hĺbšie sondy do kultúrnych dejín, ale zároveň momentálne práve čerpám grant a ten sa týka dolnozemských Slovákov, ich kultúrnej histórie po roku 1945 až do pádu komunistických režimov v Strednej Európe. Takže toto je to hlavné, čomu sa teraz venujem. A prečo som aj vlastne teraz v Starej Pazove, v tomto archíve. No, určite o dojmoch ani nemusíme hovoriť, keďže ste už spomenuli, že vás práve tá rovina tak nadchla. Čo ešte možno? Klobása. Určite je to dolnozemská klobása, či už čabianská, nadlacká, petrovecká, alebo akákoľvek. Ľudia. Mne sa tu vždy veľmi dobre spolupracovalo. Či sa to týkalo slovenskej školy, či sa to týkalo historikov, muzeológov, archivárov, alebo aj napríklad aj tu v Starej Pazove. Veľmi obdivujem prácu miestnych zanietených historikov, ako sú páni Jan Horváda alebo Jaroslav Miklovic. Takže je to veľmi veľa vecí. Oh!
Doktor Patrik Kunec skúma vzťahy dolnozemských Slovákov a Slovákov žijúcich v Amerike. Mňa oslovil kolega docent Kmeď, aby som sa stal členom vlastne toho projektového tímu, ktorý robí výskum zahraničných Slovákov, aby som sa orientoval na tých Slovákoch žijúcich v zahraničí, hlavne v Amerike. Pretože vieme, že tam bola veľká komunita Slovákov od konca 19. storočia, no tie dejiny našich Slovákov zo Slovenska žijúcich v USA sú už do veľkej miery spracované, aj tie kultúrne a spolkové aktivity, ale málo sa vie práve o Slovákoch z Vojvodiny, ktorí tiež do tej Ameriky odchádzali. O tom na Slovensku máme málo informácií, málo literatúry, samozrejme ani archívne pramene nie sú na Slovensku, tak som bol poverený kolegom, aby som sa zameral na tento špecifický problém či tému. A čo ste zatiaľ zistili? Čo je to také? No, čo možno ja najviac zapôsobilo na vás? Som sa len začal zoznamovať s touto problematikou. Zatiaľ len hľadám tie materiály, ale našťastie zistím, že sú tu na listy, ktoré písali vlastne obyvateľia Starej Pazovy, ktorí išli za prácou do Ameriky, tak je tu korešpondencia, sú tu konkrétne listy, sú tu príspevky na stavbu toho slovenského domu, ktorý sa tu nastával začiatkom 20. rokov. Takže práve si idem po materiál a verím, že ten materiál mi poskytne veľmi zaujímavé informácie. Takže tie kultúrne vzťahy boli živé, bolo to proste územie, ktoré lákalo Slovákov, či zo Slovenska, či z Vojvodiny, chodili tam za prácou. Pravdepodobne v tých listoch budú aj nejaké spomienky, nejaké zážitky, opísané ich ťažkosti, ktoré mali, lebo poznám to zo slovenských prameňov, že naozaj tá práca a život v Amerike bol veľmi ťažký, náročný a o tom v tých listoch oni referovali, písali o tom. Takže teším sa na to, na ten materiál. Spomenuli ste teraz tie listy, keď by ste nám ešte niečo povedali, čo je také zaujímavé, možno aj pre našich divákov, keď ide o tie vzťahy Slováci na Slovensku. Čo je už viacej spracované a Slováci v Amerike. Práve by som chcel zistiť, že či bola nejaká spolupráca, nejaké vzťahy, možno aj kultúrne, medzi Slovákmi zo Slovenska a Slovákmi z Vojvodiny, ktorí prišli vlastne do tých istých lokalít, ako boli povedzme mesta Detroit, ako bol Cleveland v Ohio, alebo mesto Pittsburgh v Pensylvánii. Tam boli tie najsilnejšie, najpočetnejšie slovenské komunity. A je veľmi pravdepodobné, že tí Slováci aj z oblasti Vojvodiny, z Dolnej zeme, prichádzali už do väčších komunít Slovákov zo Slovenska, mesto Horného Uhorska. Pravdepodobne sa oni poznali, žili v takých veľkých barákoch, to mám zmienky z tých listov, ktoré písali Slováci z Ameriky, že žijú v veľkých barákoch, kde bolo pár desiatok, možno stovka tých mužov, že tam mali aj slovenské ženy, ktoré sa o nich starali, že im teda prali, že im varili. Takže tam tá spolupráca fungovala a mňa by zaujímalo, či si aj pomáhali takto navzájom. Slováci zo Slovenska, zo Slovákmi z Vojvodiny, áno. Takže verím, že tam budú informácie aj v listoch, ktoré nájdem tu na v archíve. Takto oni komunitne žili, mali slovenských kňazov samozrejme, či už katolických alebo aj evanjelických. Ktorí medzi nimi pôsobili, mali tam vlastné farnosti, založili dokonca vlastné osady, neskôr malé mestečka, v ktorých bola majorita, vlastne väčšina toho obyvateľstva Slovenska, takže to môže byť veľmi zaujímavé. Ako tam fungovali tieto komunity, mnohí teda ostali žiť v tých Spojených štátoch amerických, nevrátili sa späť, no ako aj pretrvala vlastne tá identita Slovenska v neskoršom období, po druhej svetovej vojne, ako žijú dnes tí Slováci. Bohužiaľ je smutným faktom, že tá slovenská identita, tá kultúra sa trochu vytráca, že sa proste odnárodňujú. Prijímajú tú americkú identitu, rozprávajú anglicky, už tá slovenčina je málo používaná v tých rodinách, čo je smutný, ale bohužiaľ bežný jav. No a na záver tohto rozhovoru, vaše dojmy z pobytu vo Vojvodine? Som veľmi milo prekvapený najmä takou srdečnosťou ľudí, ochotou pomôcť, výsť v ústrety. Hľadáme tie materiály tu na, takže mám veľmi príjemný dojem, veľmi pozitívny dojem, hlavne z ľudí. Mesto sa mi zdá veľmi pekné, príjemné, veľmi dobrá strava, ktorú sme tu našli, tam mi chutila. No a verím, že keď budeme odchádzať, budeme mať nielen materiály, ale aj veľmi príjemné a dobré spomienky na pobytu. Všetci traja hostia z Filozofickej fakulty Mateja Belu z Banskej Bystrice z katedry histórie vyjadrili žiadosť aj ďalej skúmať a vrátiť sa do tohto archívu. Nadprevení.
Pomaličky sa blížime ku koncu dnešného vysielania s vami a pre vás. Ďakujem vám všetkým za pozornosť, no zároveň vám chceme pripomenúť, aby ste nezabudli, že na sobotu 24. októbra detské skupiny, ktoré pôsobia pri spolku Janka Čmelíka, pripravujú svoj celovečerný koncert. Ako sa tí malí budú zvrtať, navrhujeme vám, aby ste šli pozrieť a na ten spôsob vlastne podporiť aj to, čo oni robia. My sa pokúsime, aby sme s našou kamerou tam tiež zavítali a aby sme vám z čiastky aj prezentovali to, čo títo malí tanečníci predvedú na javisku. Všetkým vám ešte raz vďaka za pozornosť, majte sa pekne a dovidenia.